Ahojte, volám sa Jessica a dnes sa pozrieme na najčastejšie príčiny bolesti vášho zápestia. Som Patrik a ukážeme vám jednoduché triky, ako predísť nepríjemnému syndromu karpálneho tunela. 4 až 5 dospelých trpí syndromom karpálneho tunela. Príčinou môžu byť preťaženie, opust tkaní, hormonálne zmeny napríklad v tehotenstve, ale aj nevhodná poloha rúk pri práci. Útlak stredového nervu spôsobuje bolesť a trpnutie v prvých 3 prstoch, a to pri práci s počítačom alebo v noci. Štúdie ukazujú, že neliečený syndrom karpálneho tunela môže viesť k trvalému poškodeniu nervu. Preto je prevencia a cvičenie kľúčové. Karpálny tunel postihuje len ľudí pracujúcich na počítači. Nie. Syndrom karpálneho tunela postihuje športovcov, tehotné ženy, ale aj remeselníkov. Karpálny tunel sa týka len zápestia. Faktom je, že syndrom karpálneho tunela súvisí aj s krčnou chrbticou. Podľa štúdií 30 až 40 chronickej bolesti spočíva aj z krčnej chrbtici, napríklad zo zlého držania tela alebo nejakej hernej disku. Keď pocítim tlak alebo trpnutie, je to nezvratné. To nie je pravda. Pri prvých príznakoch je vhodné navštíviť lekára a fyzioterapeuta, kedy konzervatívnym spôsobom dokážeme znížiť až úplne odstrániť tieto bolesti. Vystrieme ruku, druhou rukou si prichytíme končeky prstov, snažíme sa jemne vystrieť lakeť a s výdychom sa snažíme jemne zápestie pritiahnuť smerom k telu. Mali by sme cítiť ťah v oblasti tejto strany predlaktia. Opakujem viackrát, s nádychom môžem jemne zatlačiť do oblasti prstov a s výdychom chcem jemne povoliť a natiahnuť. Ruku vystriem, zápestie jemne pokrčím. Následne, pokiaľ nám bolesť dovolí, ukloním krčnú chrbticu do opačnej strany. Mala by som cítiť ťah v tejto oblasti, no a následne ruku pokrčím, zápestie pokrčím a hlavu dostanem smerom k zápestiu. Pokiaľ by bol ťah na tejto strane príliš veľký, krčnú chrbticu nechám v stredovej pozícii a cvik vykonávam len v oblasti lakťa a zápestia. Ako prvé začnem, že jemne pokrčím distálne, čiže konečné časti prstov, chvíľonku zotrvám a vystriem, otvorím úplne dlaň. Následne spravím väčšie pokrčenie, čiže idem až do takej jemnej pesti. Výborne. Znova opäť vystriem. Následne sa snažím cez vystreté prsty pokrčiť. Potom opäť vystrieš a následne pokrčíš do veľkej peste. Aj spolu s palcom. Chvíľku zotrváš a opäť vystrieš, čo ťa pustí. Vaše ruky toho denne zvládnu veľa. Doprajte im starostlivosť a nezabúdajte, ich zdravie je vo vašich rukách.